aký kurz si u nás robila a ten prvotný dojem, ktorý ti príde na po ukončení kurzu u nás v Best English. Takže ahoj, ja som u vás absolvovala kurz B2, vyučujúci náš bol teda Edo. Môj Mhm. prvotný pocit je ten, že som si neskutočne tie hodiny užívala. Musím povedať, že bol to iný prístup, ako som bola zvyknutá napríklad ešte zo školských hlavíc, ale Mhm. ten prístup bol oveľa, oveľa lepší. A ten prístup bol hlavne lepší preto, lebo bol založený najmä na tom, že sa veľa rozprávalo, že sa veľa prekladalo, že sa veľa robilo v skupinách a v dvojiciach. A mala som pocit, že oveľa lepšie tým pádom si to viem memorovať, pamätať a zároveň nejakým spôsobom aj precvičovať. Veľa sa hovorilo Mhm. nahlas, čítalo sa nahlas a veľa sa komunikovalo. A to bohužiaľ sa v takýchto intenciách na školách nedieje. Jasné, rozumiem.